hremení a máme ešte nájsť jaskyň. Tak by mala byť tuto dole pod previsom. Tam ešte zvyšné tri. O! Tu je taká džúra. Fénix. Celovku odjebal. Na tej PD40R baterke. Tam je skurvený, vyjebaný kokot krie konektor, ten sa natiahol. Na pundre to, na piču. Ja povieš, že som chuj, nie? Ježiši Maria, salamandrič, jaký si zlatý.